Náš prvý vítej na serveru Island.1.0. Rozkladal si tu niekde dole v mori sú trosky. Tady skús kopať. Zatím to vykopie rukou vnútri je základný výklad, čiže tu vykopím rukou. Sorry, to video bude vo horšej kvalite, už všetky video bolo skoro keď bude kvalite, lebo viete, program na natáčanie úplne. No tak ako sprečítam. Víťaz, všechno drevo i truhle ceduly. To je nejaké truhle. Tady vhodné pro mě ten půjstvím. To je drevo. Ty. Oh shit! Ale tam ty máte. Na co ještě trochu prekupíme. Mapu dám do popisku. A stihněte si ho. To video bude tak 5 minutové. No, máme tu nejaké diamanty, máme 30 diamantov, takže super. Výbavu. Takže super, už máme, môžete vidieť, už máme 30 diamantov a to sme našli len jednu truhu. A keď tu nájdeme ešte dve truhy, to musíme ako by aj 11. A to je posiel. Tady je vhodné pro jeden. Ok, tu je počas to si to treba. Ešte. Môžem točiť. Dva minúty. Tak, no. Asi, dobre, ako si ešte dám.